Na okno nám kreslí mráz, na ceste je Mikuláš. Sane zvonia, blížia sa, všetky deti tešia sa. Čižmičky si umývajú, izbičky nám ožívajú, detské hlásky začujeme, tento sviatok milujeme. Starý dobrý Mikuláš, čo vo vreci, čo to máš, poviem vám to, detičky, keď uvidím čižmičky. Takže poprosím deti všetkých, presúďme sa k Mikulášovi a zavoláme si ho, aby prišiel medzi nás. Ahojte, koronce. No ale stromček my nevidíme ešte. Ahojte, koronce. Takže Dobre, ahoj. Ahojte, ahojte. Mikuláš, len kto ti podrží, asi čerti podrží to z tej nohy. Nech sa páči, vítajú nás v Borovciach. Haló, večer prajem všetkým, aj dospelákom, aj deťurencom. Mám tu so sebou anielov, aj čerta tu máme pre tých, čo si zaslúžia. Ty si tu bol pred rokom? Výborne, a poslúchal si? Všetky deti poslúchali? Kričte, kto poslúchal? Kričte, kto neposlúchal? Čertík, ty sú tvoji, anielici, tí, čo kričali, že poslúchali, sú vaši. No moje milé deťurence, a tešíte sa na Vianoce? A ste pripravení? Pripravené? Áno? Vyzerá to, že nám nesvietí ešte stromček. Čiže by sme si mali spolu rozsvietiť stromček. Tým sa začneme Mikulášovať. Ste za? Áno, no výborne. Len na to, aby sme rozsvietili stromček, musíte vedieť počítať. Viete počítať? A viete to aj dozadu? Tak si to vyskúšame. Ideme. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Krásny stromček z týchto žerovčiach, nádherný. Wow, čo bude Vianoce? No neviem, ja som dal čertíkovú moju židu. Čertík na moju batorku. Áno, doma chce zobrať. Chceš ma zobrať? Stratil sa Mikuláš, nevie, kde má ísť. Kto ma zobere? Kto zobere Mikuláša? Ty ma zobereš? Tak už mám, kamošku. Tak ma zober. Vítaj medzi nami, milý Mikuláš. Vyzerali sme ťa z okna tokoraz. Kožušek a domu, bielu bradu máš. Vítaj, vítaj medzi nami, milý Mikuláš. Mikuláš, čo vo vreci, čo to máš, poviem vám to, detičky, keď uvidím čižmičky. Ozýva sa zvonenie, zima je tu strach. Hej, roničky, roničky, kto
Odmente tieto dve deturece, vy im zatlieskajte, samozrejme, zaslúžiaci, lebo prišli ako prví, nebáli sa. Ďakujem pekne. Nevadí. Na budúce zakričíš. A ty zakričíš? A ty povedz. Eli, básničku. Výborne, my sme si to tak odovzdali, my presne vieme, čo sme chceli, že? Dajte darček. Čau, nebude? A ty dáš básničku, súrodenec starší? No to ste majú mať pripravené, deti. Príkladom. Výborne, nech sa páči. Všetci traja si zaslúžite. Ďakujeme pekne. Poď moje zlatíčko, tuto, poď takto predo mňa, pekne ťa všetci vidia. Mikuláš, odkiaľ ty k nám prichádzaš, po náročnej dlhej ceste, usaď sa tu v teplom kresle, privítam ťa básničkou a poteším pesničkou, priniesol si balíčky pre poslušné detičky, Božem dobrý, nech to vieš, však mi jeden veluješ. Prebač. Cetisko sa spoza dverí, do počielne púdiš tej, kraj dobre sa schová. Toho, kto sa nevie chovať, len ťa čertiť prejde smieš, schovaj ten svoj veľký mech, nezle prázdno odídeš, tu zlé deti nenájdeš. To bolo krásne, to bolo aj dlhšie, ako som čakal, preto som nechtiac si zobral mikrofón. Ďakujeme veľmi pekne, bola to krásna básnička. A čo sa bude robiť? Nevie? Náka, zarecituj. No? Zarecituj pekne. Tu, čo si za škôlke učili. Pred oknom, za oknom je perfektná. Tu v škôlke ideš. Sámko, ty povedz. Sámko, ty vieš? Vieš? A ja ti verím, nech sa páči, tu máš balíček, krásne to bolo, ďakujeme pekne. Ahoj, o rok sa vidíme.